V 77. ročníku hokejového turnaja o Tatranský pohár sa hrá systémom každý s každým, a tak si popradskí hokejisti dlho neodýchli. Po piatkovom dueli s Liptákmi ich už v sobotu večer čakali Michalovce. Druhým súperom Kamzíkov v 77. ročníku Tatranského pohára boli v sobotu Michalovce, s ktorými sa už stretli počas letnej prípravy na inom turnaji v Poľsku. Vtedy boli úspešní a to chceli zopakovať aj doma po tom, čo v prvý hrací deň turnaja zdolali Liptákov 6-2. Začalo sa svižne a od 4. minúty domáci vyhrávali. O'Leary vypálil, brankár Džunka puk neudržal a Kejlov načapoval predprázdnu Romanovi Žitnému. Ten sa už nemohol pomýliť. Potom sme však začali hrať nedisciplinovane a to súper využil. Počas presilovky nabil Daugavinč Danilovi Fominichovi a ten v 16. minúte vyrovnal na 1-1. Efektívne začali Kamzíci aj druhú tretinu. V 22. minúte našiel parádnou prihrávkou Terek pred bránou Koula Kouskýho a ten len zasunul puk za bezmocného Džunku. A opäť to bola tá istá pesnička. Vylučovaný domáci a trest v podobe inkasovaného gólu. V 32. minúte sa predviedol ex-popračan Patrik Svitana, ktorý prestrelil z uhla Belányho. Lenže tentokrát bolo ešte horšie. Hrali sme v oslabení aj v 34. minúte. Dlho to netrvalo a zrazu sme prehrávali. V tesnej blízkosti Belányho sa presadil Samuel Solenský a museli sme doháňať stratu. Ešte že aj nám bola dopriata početná výhoda. V 37. minúte poslal za chrbát Džunku nečakané prekvapenie Andrew Kejlov a zasa to bolo otvorené. Úvod tretej tretiny už ale vyšiel lepšie hosťom. Po chybe na našej útočnej modrej dostal puk do úniku Daniel Fominich a ten z oči voči Belány mu nezaváhal v 42. minúte. Šokujúci moment však prišiel o minútu neskôr. Michalovčan Martin Bodák vyhodil puk z vlastného obraného pásma a náš brankár sa musel červenať. Začala sa naháňačka za lepším výsledkom. V 49. minúte naštartovala dopredu trojica Kamzíkov. Na seba to zobral Mike O'Leary a ľudia sa po strele do horných partií brány tešili, no hlavný rozhodca rozpažil a hralo sa ďalej po rane do brvna. Minútu a pol pred koncom si domáci zahrali presilovku od dvoch a odvolali aj brankára. Po pár sekundách dostali puk do brány, ale podľa rozhodcov to bolo kopnuté nohou. Napriek veľkej snahe to už nešlo. A tak potom, čo v druhom dni turnaja prehrali Košice s Liptákmi 2-3 po samostatných nájazdoch, prehral aj Poprad s Michalovcami 3-5. Boli sme dosť vylučovaní, čo nám určite nepomohlo. Dostali sme 3 góly vo slabovke, kde jednoducho si musíme tie veci ešte zlepšiť, prebrať, vychytať detaily. Potom sme doťahovali a nakoniec sa nám to síce nepodarilo, ale uvidíme. No, zajtra máme zápas s Košicami, takže pôjdeme do neho o to väčšou vervou. Tak je to náš turnaj, nič iné nám nezostáva. Verím tomu, ako hovorím, že poplatky fanúšikov, ktorí sú naozaj veľmi dobrí, nám aj zajtra pomôžu, pretože budeme ich potrebovať. Záverečný zápas turnaja odohrajú Popračania v nedeľu o 5:00 proti Košiciam a situácia v tabuľke je poriadne zamotaná.